Tak hello dámy a páni, tu Algot a môžeme natočiť nové videjko o tiež skákaní bez Marsgoda, lebo jak ste si mohli všimnúť, tak asi ste to ešte nevideli, lebo práve sme vydali nové video aj s Marsgodom. Tak vidíte, mohli som na trampoške, tak čakaj, skúsim nejaký trik. Mega. Vlastne máme veľmi dobrú trampošku. Ak chcete vedieť, sme na dlhej 10 čamorín. Sme na dlhej, zabudám to meno. Kašlíme na to. Áno, že príďte k Dunaju, ak to poznáte, a zavolajte na YouTube kanál, alebo napíšte, nech Algot a Marsgot pôjde k Dunaju, tak sa tam stretneme a ukážete nám veci. Tak, tu je Algot, tak ideme natočiť nejaké videjka. OK. Čakajte, skúsim. Je to ťažké s mobilom, keď tu je Marsgot. To bolo hard. No tak skúsim. Hej, chcete spraviť salto? Spravíte salto teraz, nečudujte sa. Spravili ste front flip. Čo lepšie? Hej, moja mama tu má money. Tak. Som na trampoške, tak to ideme dať. Jak skáčem vysoko. Tak toto si zapamätám do histórie. To bolo mega. Tak, také videjko sa podarilo. Ak sa vám nepáčilo, tak som smutný, lebo mám rád veľmi, keď sa vám to páči. Chcete spraviť ešte jeden front flip alebo niečo? Tak povedzte, napíšte do komentára, či sa vám toto videjko páčilo. A máte challenge ako vždycky. Čau. Tak, čaute a nezabudnite na challenge. Bye bye.